Vítajte u dnešného videa. Dneska mi dal tú challenge, že nepostav obchod, ale postav taký, ako keby, neviem, ako to mám vysvetliť, taký maličký park, ale že veľmi malý. Tak okej, tak ideme na to. To, čo mi napíšete, to platí. Dúfam, že nebude noc, lebo to sa mi zle stáva. Kámo, tak to je fest pekná pesnička. Počúvajte chvíľku. Prosím vás, nedajte minus. Chcem streamovať. Zastreamujem Brawl Stars, Minecraft, ja neviem, postavím, čo mi napíšete do chatu. Prosím, nedávajte minus. Daj prosím ťa like a odber. Prosím. OK, ideme na to. No jasne, že je noc a prší. Idem sa skúsiť vyspať. Postýlka. A mohli by sme v ďalším videu natáčať proste, ja som Slovák, ale po česky. Že akože budú sa s vami rozprávať po česky, víte? Že ja po česky vím. Poďme sa prestam. Yes! No ten pár by mohol byť. Fúha. No, tam to on horí, kamo. Tu by mohol byť ten park. Alebo ešte by mohol byť... Tu bude. OK. Takže ideme najskôr postaviť taký, ako keby fontánku v strede. Ideme po lopatu. Bude to také, že to bude fontánka a to budú také kvety. Dobre, tá fontánka by mohla byť taká fest mini. A tu postavíme z našich políčiek. Že tam bude potom také, ako by sme to dali, že by to vyzeralo ako fontánka, že asi také biele. Že by to vyzeralo ako kameň. Som to nechcel, to sa to je. Takže, ale ja kamarát to nechcem dať sem, ja to chcem dať proste ako keby to takto. Ale tak to sa nemusí podariť. Takto som to myslel. Takto viete, lebo ja som to proste myslel, že to dáme takto, ako, ale tu, tak to dáme asi. Tu dáme asi, takto to dáme, hej. Tu máme také dieru, že by to, proste, že by sa tam nevytekala voda. A to bude ako toto, čo som dal teraz, túto kocku, tak to bude ako lavička, že to bude proste dať aj sadnúť. No a to ako keby nebude mohla by to byť fontánka, že máme stred. OK, a teraz ju ideme spustiť vonku. Takže musíme si nájsť vodu. Voda je sem. A keby ste chceli viacej videí Minecraft, tak napíšte do komentáru a budem viacej natáčať. No nic. Takže teď to nebude dobrý. Tak to musíme zväčšiť o jedno.
Skúsime len toto zväčšiť. No treba na ten blok, čo sme teraz odložili naspäť. Proste tam dáme taký. Nie, to není ten. Bože. No to bol tento. To dáme takto. Toto. A tu dáme ešte tú lavičku. Ideme hore. To zničíme. Ale aj tam nám to treba posunúť. Tak, to nic. Tak to musíme proste ešte raz. Bac. A teraz by to malo byť v strede a už by to nemalo vytiesť. Tak. A ešte okolo toho dám také malé akože kvietky. Že tu by som dal také, alebo ja neviem, nejaké listie. No mohol by som tam dať aj listie, ale no také, ale toto asi není už. Či to zmizlo, ja neviem. No tak ideme si dať proste normálne originálne kvietky a to bude koniec. Kvietok. Akože, neviem, aké by som to mal dať, neviem, tam takéto tu. A také by sme mohli dať. Tu máme také trošku. Aj tu dáme nejaké takéto trošku. Dáme tu bac. Aj tu dáme, aby to bolo také mixované, že žltá. No tu dáme žltú. Tak a vlastne náš park miniatúrny je celkom pekný podľa mňa. Tu máme takú lavičku. Skúsime z týchto políček postaviť aj lavičku. Či sa to podarí, lebo ja neviem, či by sa... OK. No to je dosť vysoká lavička. Takže dalo by sa... No nedalo by sa to samo, to by sme... Alebo ja mám ešte nápad jeden. Proste, že zničíme jeden blok na zem, akože... Takto myslím. Takto, počkajte. Takže, že to dáme do zeme. Dáme takto ten blok. Ale to zase nebude vidno tamto. Ok, tak ničíme aj zem s tým. To dáme. Nie, tak nemôže to byť na boku. A proste to bude lavička. Ok. Toto je náš park. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber. Tak čaute.